Podľa záznamov bol demolačným potápačom námorníctva, ale teraz pracoval pre súkromný sektor. Vražednou zbraňou je pumpa na harpún. Výskumný tím dnes oznámil objavenie letu 912, ktoré v roku 83 spadlo do Tichého oceánu. Čo tam do pekla robil? Prečo nepočkali, kým to lietadlo nevytiahnu? Veľa ľudí si myslí, že pravda nevyjde na javo. Hawaii 5.0 v sobotu o 20.10 na Wow.